Dobrý deň, rada by som vás pozdravila v mene všetkých starších študentov na univerzitách 3. veku na Slovensku. Vzdelávanie vo vyššom veku je veľmi dôležité a práve preto u nás na Slovensku už 25 rokov ponúkame programy pre našich starších ľudí. Dnes už máme na Slovensku 7500 starších študentov. Na Univerzite Komenského v Bratislave je z toho 2000. Máme v ponuke 39 študijných programov rôzneho zamerania. Vzdelávanie trvá na Univerzite 3. veku 3 roky. Je veľmi dôležité sa aj vo vyššom veku ďalej vzdelávať, byť aktívny, byť zapojený do diania spoločnosti a podieľať sa na rozvoji svojho života. Aktívne starnutie je veľmi významnou súčasťou života spoločnosti, prospieva našim rodinám, prospieva našim vzťahom a podporuje rozvoj našej osobnosti. Vzdelávanie vo vyššom veku je veľmi dôležitou súčasťou nášho života a práve preto ho treba ďalej podporovať. Verím, že sa vám páči u vás na Univerzite 3. veku a radi sa budete ďalej zapájať do vašich programov. Pozdravujem všetkých u vás doma. Ďakujem.